Vynašiel britsko-americký inžinier Alexander Graham Bell elektrický telegraf? Áno alebo nie? Nie. Nie je správna odpoveď. Napísal slávnu filozofickú rozprávku Malý princ, francúzsky románopisec Victor Hugo? Nie, Exupéry. Je to tak? Je boh blesku a hromu Thor v severskej mytológii pokrvným synom najvyššieho boha Odina? Asi áno. Áno je správna odpoveď. Odohrávajú sa letné aj zimné olympijské hry vždy v tom istom kalendárnom roku? Nemusia, nie. Nie? Nie. Je správna odpoveď. Oslavuje sa Zelený sviatok, Deň svätého Patrika, pôvodne na počesť národného patrona Škótska? Nie, Irsko. Je to tak, ako hovoríte. Je morský koník zaradený medzi ryby? Áno. Áno je správna odpoveď. Vznikla renesancia ako kultúrne hnutie vo Francúzsku? Nie, v Taliansku. Ale to viem, lebo mám vyštudovanú výtvarnú, takže... Nie. Nie. Je správna odpoveď. Lebo v Taliansku, no to je jedno. Nie. Tvoria územie Filipín tisíce ostrovov? Áno alebo nie? Áno. Áno je správna odpoveď. Je Don Quixote pôvodne španielské literárne dielo? Áno alebo nie? La Mancha. Áno. Áno je správna odpoveď. V obci Čierne bola najlepšou súťažiacou pani riaditeľka zo základnej školy. Ďakujem pekne. Som rada, že som si nerobila hambu.